Slovenský rozhlas uvádza dramatizáciu románu Mila Urbana Živý bič. Pre rozhlas napísal Pavol Hudík. V réžii Otava Rečku účinkujú Hana Meličková, Karol Machata, Anton Mrvečka, Elo Romančík, William Záborský, Július Pántik, Vladimír Durdík, Beta Poničanová a ďalší. Tu si ho máte, ale vám ho doriadili. Ondrej. Poznať som ho nemohla. Ondrej, ty... Tak si sa teda vrátil. No, vítaj, vítaj. Zavolám matera. Tam si dal ten... Preboha. Ondrej, syn môj zlatý, vrátil si sa mi. No, len sa lepšie prizvite svojmu synovi, ako vám ho doriadili. Tvár má zohavenú, je bez ruky a hovoriť nemôže. Jej Kriste, pane Ondrej, čo to s tebou porobili? Tak. Aj oreň si prišiel. Veru, žobráka z neho urobili. Zjedli vám ho. Darmo ste si ho vychovali. Jej Kriste, pane. Ďakujem ti, Julčička, že si ho doviedla. Neďakuj mne. Im sa poďakuj, že ti ho zmrzačili pánom. No povedz, čo si teraz počne? Robiť nemôže. Ani dohovoriť sa nebude vedieť s nikým. A čo budeš robiť ty, úbohá žena? Muža máš obráka, toho ti skaličilo v hore a teraz aj syna. Jediného syna ti zožrala vojna. Na staré kolena vezmete žobrácku palicu a pôjdete od domu k domu. Syn môj, jediný. Ondrík môj nešťastný. Vojna je taká. Ty, Ondrej, ani nevieš, čo sa u nás robí. Veď sa to tu v rástokách všetko hore nohami obracia. Hlad, choroby, na všetky strany. Dobytok hynie. Na krk naváľajú kadejaké rekvirácie a čert vie, čo ešte všetko. Každý sa ide zopsiť. Nie len dievky, ale aj ženy, ktoré majú mužov. Tí na vojne vylievajú krv a oni tu vystrájajú veci, že človeku až vlasy dúbkom vstávajú. Ach, Ondrík môj, škoda ti bolo sem prísť. Mal si tam ostať. K motor ranostaj padol na ruskom fronte. Veru, a ostala po ňom hromada detí. Chodia teraz skoro po žobraní chúďatá. Človeku je do zaplakania nad nimi. A kramára zatvorili, lebo vraj, čo si povedal na kráľa. Áron, ten krčmárisko ho oznámil vrchnosti. Voľa k tomu preto v noci vybil okná. Povrávalo sa, že kramárova žena. Vari pol roka ju chuderu preháneli po súdoch, až vysvitlo, že to nebola ona. No. Hrôza, už ani ústa skoro nesmieš otvoriť. A keď ti predsa niečo z nich vybehne, taká pľuha, ktorá žije z tvojich muzoľov, ťa udá. A o Eve Hlavajovej ste počuli? Čo? Ja nič neviem. No... Ľudia rozprávajú... Ktože to ide? Vojdite! Pochválený. Na veky. Á, Štefan, ty... Vítaj, Štefan. Povedali mi, že ste u koreňov, tak som prišiel. Á, Ondrej,
ty si sa vrátil. Vrátil, ale pozri, čo s ním dorobili. Vítam ťa teda a... A čo je s tebou? Vzali ťa? Vzali ma. Bože môj, čo si ja teraz počnem, biednosť? Neplačte, mamo, veď to bola len asentírka. Dá Boh, že hádam... A veľmi brali. Veru veľmi, každému len schopný, aj Komárovho Jana vzali. Aj siedmého a posledného syna. Už vojna je vojna. Oproti tej nám nepomôže ani svetená voda. Mahej, dosť sa nasvetili i namodlili. Ach, to už tak musí byť. Čo sa musí? Keď sa páni chcú byť, nech sa bijú. Ale nech nám dajú pokoj. My máme inú robotu. Ale oni bešti, ajajaj. Kijak by sa na nich zišiel, kijak. Bol tam jeden, myslím, zo sedlíc, čo mu chýbali na ruke 4 prsty. Každému ju ukazoval a vypitoval sa, či môže byť s takou rukou vojakov. A veru, mládenci mu ju závideli. Voľa, ktorí by boli dali aj pol majetku za ňu. Syn môj jediný. Nie, ja ťa nepustím. Pôjdem, poprosím notára, veď mám len teba. Nesmú mi ťa vziať. No, dobrý vic. Viete, pánstvo, svoj starý dobrý zvyk podľa možnosti nikdy neporuším. Trochu si po obede zaviazať sadielko. No. To je moje. Ale myslím, že pri mojej namáhavej práci si tú hodinku do odpočinku naozaj zaslúžim. No isté, pán notár. Na zdravie. Na zdravie. Na zdravie. Nech slúži. Na zdravie, pán notár. Nech slúži. Viete, páni, len to ma znepokojuje, ten národ nevďačný, starý ten hundru. Máte pravdu, aj včera pri tej asentírke. Bol som pri tom na okrese. No to vám bol pohľad, krik, plač, no. Ani keby sa Boh vie, čo dialo. A každý by sa chcel svojej prvoradej vlasteneckej povinnosti vyhnúť. Hlúposť, vás potrebuje každé rameno. Ty už naozaj ani nevedia, čo robia. Keď je zle, sťažujú sa, že je zle. Keď je dobré, hundru, prečo nie je ešte lepšie? Tak. To sú také večné stroje na hundranie. No, a to majú ešte aj zástancu. Náš starý. Čo? Má v poslednom čase také čudné chodničky. No, sedliak, praobyčajný sedliak. A čože sa, pán kaplán? No, predstavte si, v minulú nedelu som mal kázeň. Nož ako mi moje vlastenecké srdce vraví, vyčítal som dedinčanom, že sú rebeli, že nechcú ísť brániť svoju vlast. No a po omši ma starý vykrstil, že vraj to sú osobné náhľady, také reči vraj na kancel nepatria a tak. Veď vám hovorím, že je to obyčajný sedliak. A s tým svojim ľudomilstvom mi už ide na nervy. Rady rozdáva, prosby píše. Vraj my sme sluhovia Boží a nie vybavovatelia politických vecí. No, tak, je to smutné, páni, ale... Jedinými vernými synmi našej milovanej vlasti v tomto zapadnutom kúte sme my. My! Veru, práve tak. Preto je našou svetou povinnosťou, aby sme ako predstavitelia svetskej i cirkevnej vrchnosti urobili pre blaho vlasti všetko, čo je v našich silách. Musíme sa postarať, aby vojsko, ktoré za nás bojuje, nehladovalo. Tak je. V zime i v úpeku slnečnom bojuje za našu bezpečnosť, vylieva krv za blaho našej milovanej krajiny, za nášho drahého kráľa. A musíme sa tiež postarať o všeobecný poriadok, aby panovala všade zhoda, aby sa nezasieval nesvár a aby, keď sa vojaci vrátia z víťazného ťaženia, našli všetko tak, ako nechali, aby... Výborne, bravo, výborne, pánová, krásne to povedali. No, pripíme si teda na úspechy.
našej drahé vlasti. Tak, i na naše úspechy osobné. No, na zdraví. A vám, pán notár, želám skoré povýšenie. Ďakujem, ďakujem vám podobne, pán strážmajster. Na zdraví. A nehulapíte tú prepeličku, čo po nej toľko pasiete. Prepeličku? Ja, pán kaplán, niektorých slastí tohoto sveta ste sa dobrovoľne zriekli, a teda nerozumiete, ale svoju ovečku Kristu Dominovu poznáte, nie? Tu? No, páni, páni, každý máme svoje slavosti. I my duše vojenské potrebujeme i tu v zátiši rástok niečo dobíjať. No, a ženské srdce je príjemné opevnenie, však? No, na zdravie, páni, na zdravie, na zdravie, na zdravie. Ešte raz. No, páni, pobavili sme sa. A vari, pôjdeme. No. Veru, veru. Treba sa navyhystať a pušky nahodoviť. No, nebudem vás zdržovať, páni. Teším sa na poľovačku. Ja si ešte na chvíľu odskočím do kancelárie. Viete, človek má toľko práce. Dovidenia, pán notár. No. Veľkomožník, je tu Hlavajová žena a chcela by s vami hovoriť. Hlavajová žena? Povedz jej, Marka, že dnes nemám kedy. No, alebo počkaj, nech príde. Prosím. Do čerta, bolo mi toto treba. Prišla som, pán notár. No a čo si mi doniesla, Júka? Prišla som, pán notár. Prišla som sa vás opýtať, či viete, čo ľudia v rastokách hovoria? Počul som, myslím však, že na ľudské reči veľa nedáš. Povedz, je to pravda? Je. Hlúpaňa, hlúpa! A prečo hlúpa? Zda preto, že som sa vám dala zneužiť. Máte pravdu, hlúpa som bola, ale mali ste dvere nezamýkať. No, tichšie, tichšie. No veď nie preto, Evka, Ja som to tak nemyslel, veď stalo sa, tak si myslím, že bude lepšie, keď tvojho muža ani reklamovať nebudeme. Čo? No, vojna je divá, na ako sa zdá, potrvá ešte dlhý čas. Podľa mi blúdia guľky, a kto vie, či sa jedna nepomýli, a potom evička moja. Mojho muža nechcete vyreklamovať? No a? Ako si to vlastne predstavuješ? Tak, ja chcem mať Adama doma. Keď sa už stalo, čo sa stalo, tak sa to stalo kvôli Adamovi. Ale veď keď príde, zabije ťa. Hoci, nech. Len nech príde. A čo keď nepríde? Musí, pán notár, musí prísť, lebo ak nie. No, dobre, dobre. Keď tak chceš, urobím, čo môžem, ale iba pod jednou podmienkou. Pod akou? Že sa moje meno do celej tvojej veci nedostane, že sa dieťa nikdy nedozvie, kto je jeho otcom. Slovom, že ja z toho všetkého vyvstanem. Dobre. Nik sa nedozvie. Doma.
Teda to vám poviem, kurňava, to by som si o vás nebol nikdy pomyslel. Vy tuším, poznáte v tejto dedine každý kúň. Jaj, pán Richtár, to musíte tie božieho viatka mať rád. Musíte im rozumieť. Na veky, Marka, na veky. No, a potom ľahko uhádnete, kde ich gazda mohol pred vrchnosťou skrýčať. A mne to už ide na nervy. Nechápem vás, kúrňava, ako môžete byť pritom taký pokojný. Uvalujete si na seba hnev celej dedine. A to je už zasa starost vaša, pán strážmajster, aby ste ma ochránili. Ono, viete, ľudia, frflú, frflú, ale uvidíte, stačí spomenúť basu. Dávajte, spomenúť basu a hneď si na meko. Ale u Doničky vám nepomohlo ani to. Taký hrniec vody na vás chrústla. Kabát som si vyzliekol, zavesil na plot, ale aj tak som ošiel do stajne. Ale priznám sa vám, nie je mi všetko jedno. Veď tie pľuhy ma ešte môžu aj vypáliť. Dobrý deň. Vypáliť. No a to je preto, že sa snažím, že viem, čo je moja povinnosť. Že dbám o vlast a nechcem, aby vojsko hladom hynulo však. No tak aha, skazená je to na ničo. No poďme sem ku kramárovi. Toto nebude ľahká pesnička. No to nebude, to nebude. Máte je chlava, ako hovorá o to malo zruta. Ďaľa, stojí pred stajňou. Dobrý deň! Pochválej! Komu dobrý, komu nie. No tak, odstup trochu, Matej. A ty, čo chceš v mojej stajni? Čo inde? Popisovať. Ja ti dám popisovať, uvnievo. Matej, no neblázni. No, Matej, keď nedáš po dobrom, zatvoria ťa a... Čo a? A kram ti vezmu. No, to by som rád vidieť. Ale no, už pán rektár, ja... No, tak majte rozum, kramár. To vám tak ľahko neprejde. Pravda, že maj rozum, Matej, počúvni. Odíď do tých dverí. Ani bohovi? Správne, Matej, nedaj sa. Neboj sa ich beštiny. No tak, odstup, no a pozriem sa. Ľudia zbiehajú, Matej. Okrádajú nás, diabli. Stierajú do poslednej kvapky krvi. Matej, naposledy hovorím. Hamba, fuj vám. Nemajú ani kvapky, ty len pochvátať všetko. Ale, no. Matej, povedám ti, obanuješ. Ty zatvor papuľu a choď v čerti. Zraz, podpora na niečo. Ja aj lepí, Jonášovi krivej mami. Aby nekrývali! No počkaj, tak to opadne! Matej, vieš ty čo? Čo? Keď si tak o to žiadaš, ale pust ma! Tu máš! Pozrite sa na pána, pomôži padol do hnojovky! Môži sa teraz oblizovať! To mám tá vrchnosť, ale môžu, to tam nepočú! Teraz sa hraj na pána! Uteká ako smrada a jeho kúpanie sa vytratuje! Počkajte, toto by zaplatíte! Tak čo, kramár? Čo? Vstaň, keď s tebou hovorím, ty hovedo sprosté! No tak, kto ťa nahovoril, aby si sa postavil vrchnosti na odpor? Mňa? Áno, teba! Mňa nikto nenahováral. No a ako si prišiel na myšlienku postaviť sa vrchnosti do cesty? Bola to predsa moja stajňa a v tej nemá nikčo hľadať. Vyžadoval to záujem vlasti. A čo mojim kravám vlast žrať nedávala? Ty vôľ sprostý, neostrúhaný. Bučaj, daj mu po papuli. No a čo otáľaš? Si žandár tak? Počkajte, beštie. Odviesť, zatvoriť. Kázali ste prísť. Koreňová, prečo ste rebelovali proti vrchnosti? Ja prosím iš... Počuli sme, že ste vraj vykrikovali aj vy. To nie je pravda. Ja som prosím ani ústa neotvorila. Povedali na vás. Na mňa? Kto? Ľudia. To nemohli. Povedzte, Koreňová, kto kričal, lebo ak nepoviete, dám všetkých zatvoriť. Neviem. Hovorím vám, že neviem.
Von! Zvizníte! Ilšička, vy ste huckali ľudí na vzburu. Kto vám to povedal? Počuli sme. To nestačí, pán notár. Ukážte mi toho, kto ma tam videl. Kto vás videl? Videl vás, tu Kúrňava vás videl. Áno, háveď ste, jedine Kúrňava vie, čo je povinnosť. A nebojí sa ju vykonávať aj proti vašim hrozbám. Nedbali by ste ho v lyžičke vody utopiť, ale zakiaľ som tu ja... Zakiaľ som tu ja, nemusí sa vás báť. Áno, videl som ju. Tak čo? Mňa, že si videl? Teba? Cigániš! Aj pán Richtár vás videl. Možno tam prosím aj bola, ale ja som sa neobzeral. No, na tom konečne nezáleží. Kúrňava vás videl a to stačí. Hej, páni, čo sa robí, zle sa robí. Ja neviem. Počujete, mamo? Čo, syn môj? Ja... Oh, bože, chlapče môj. Zajtra už musíš narukovať. Ja nešťastná mater. Chystám ti. Veď. Ale, mamo, neustávajte sa. Ja nepôjdem. A to akože? Nepôjdeš? A čo chceš urobiť? Utečiem. Do Pilska. Do Pilska? Hej, hora ma ukrie. Už máme všetko nachystané s Matúzom. Keď zapadne slnko, stretneme sa za dedinou a odtiaľ cez les až do Pilska. Postavili sme si tam aj skrýšu. Aj dve pušky máme, predovky. Tak preto sa nám z domu veci strácali, sekera, pílka. A nič si nevravil. Nebol som si istý, či by ste... Ale ja viem, že vy mi nebudete brániť. Pustíte ma. Vieš... Štefan môj... Veď sama ste sa postavili proti notárovi, ako nikto dosial. Celá dedina o tom hovorí, že sa nebojíte a ja som predsa váš syn, mamo. Nie, Štefan. Do Pilska nepôjdeš. Ale prečo? Prečo, mamo? Mám ísť teda bojovať na front. A za čo? Pán kaplán nám v nedeľu rozprávali o vlasti, o kráľovi, o nepriateľovi. Ale kde je tá vlasť? Koľko raz sme nemali čo do úst položiť a vlast nám nepomohla. Dáne bolo treba platiť a nemali sme z čoho. Poslali na nás exekútorov a tí zobrali aj to posledné. Má vlast nad nami zľutovania. A teraz ja mám ísť sa ňu bojovať. Možno máš pravdu, Števko môj. Ale aj tak, nesmieš utiec, aby môj syn nebol krivo prísažený. Mamo, ja... Nie, Štefanie. Bol by si zbehom, dezertérom a keby ťa aj žandári chytili, vždy by zostal na tebe bilak zradcu krivoprísažníka. Vždy by si bol štvaný z miesta na miesto. A veď, možno sa vojna čoskoro skončí a ty nebudeš musieť ísť na front. Ja som myslel, ale keď tak chcete, dobre teda, pôjdem. Stokrát vás predom môjho listu srdečne pozdravujem. Som zdravý, ktorého zdravia aj vám. Od milého pána Boha prajem. Aspoň, že je zdravý, syn môj milený. Ako som vám už písal v karte, pridelili nás aj s chovancom Gombédom do Trenčína. Najprv nás zatvorili do takého starého skladišťa a nikam nás nechceli pustiť. Až na druhý večer nás odviedli do kasárny a obliekli do uniforiem. Sú veľmi tvrdé, takže máme z nich poľavé odreniny, ktoré sa nechcú hojiť. Lápetko moje, a ty si mal tak rád vždy čistú, bielú košielku. Na to sme si už trochu privykli. Len čo je horšie, že tu máme plno hmyzu, ktorý nám v noci nedá spať, takže chlapi hrešia ako pohani.
Dlho nás nepúšťali von, teraz nás už občas pustia. A tak vám môžem poslať po svákovi tento list, keď som ich v Trenčíne stretol. Bože môj, prečo som ho len posielala? Zvyknutý bol na meké, voňavé seno. A teraz vši. Veľa by som vám mal toho ešte milá moja mamo napísať. Často na vás myslievam aj na celé Rástoky. Som veľmi zvedavý, čo je nového. A tak by som bol rád, keby ste mi mohli napísať. Čo nového, Števko môj? Nič dobrého, veru. Páni nás oberajú, žijú z našich mozoľov. Každý sa trápi, vzdychá, plače. Pán notár, prišla som sa vás opýtať ešte raz. Čo je s mojím mužom? Písal som úradom. Neveríš mi? Nie. Vidíš, aká si ty neveriaca. Napísal som prosbu, aj osobne som zakročil už dávno. Ale pri vojsku sa veci len tak rýchlo nevybavujú. Kým to tá príde, kým to vojenský páni rozhodnú, plynie veľa času. A potom, kto vie, na fronte si človek nikdy nie je istý. Nepíše mi. Nepíše? No, to už zaiste ide. Adam musí prísť. A čo keby predsa len neprišiel? Vy budete na vine. Ja? Prečo? Nemyslíš azda, že pôjdem za ním a že ho zastrelím? Na ostatok, myslí si, čo chceš, mne na tom nezáleží. Ja viem, že vám nezáleží, ale mne záleží. Vám záleží iba na bezbranných ženách, ktoré sem núdza a zúfalstvo doženie. Vy viete zatvoriť dvere na kľúč, viete? Eva, nekrič tak, Eva. Kričať nemám. A vy ste mohli? Prosila som, plakala, nič nepomáhalo. Musela som vám tu nechať svoju počestnosť ako kolok na prosbu. A komu sa mám sťažovať? Kto mi uverí, že som nevinná? Vy ste mohli všetko, pán notára, ja nemám kričať. Čiže, Eva, pre Boha, maj rozum. Počuje ťa niekto. Čo ma je potom? Nech počuje. Veď už aj tak celá dedina vie, že čakám dieťa. A len čo povie Adam, keď príde? Ako bude hľadieť naň? Asi si nevyčistil baganče, Štefan. A čo je s tebou? Nič. No ale prečo? Nechcelo sa mi. Nerob hlúposti, Štefan. Hlavou múr neprerazíš. A čo je teba do toho? Vedia nič. Ja ti len dobre chcem. Pozri, každý deň chodíš na raport. Z basy skoro nevídeš. Prenasledujú ťa, kde môžu. No čo máš z toho? A čo? Keď oni tak, a ja tak. Nemôžem ináč. Mám sa variť nečinne prizerať. Ako čatá Róna dohnal nášho kamaráta až k tomu, že sa radšej obesil. Mám sa dívať, ako si na nás vylieva žlč, bije, kde môže, preháňa, nimočí. Dobre, ale nič nenatrucuješ. Viem, že nenatrucujem, ale keď ma niekto bije, mám mu za to boskať ruku. Nikto ti nekáže, aby si ruku boskával. Keď ti Róna jednu strúhne, ten si veru nepýta ruku boskať. Ja sa naozaj nechcem medzi vás miešať, ale rozkaz je rozkaz. A keď ti rozkážu vliesť do horúcej pece, vlezieš, čo? Vleziem. Tak si... Pri vojsku musíš. Vlez si. Ja nevleziem, kamarát. Chlapci, my tú vojnu musíme rozbiť. A čo si myslíš, že vojna je pivový pohár? Rozbij ju, ak vieš. Kdeže, vojnu nerozbiješ.
Vojnu ustanovil Boh. Ech, barani ste, Bože, aký ste vy len barani. Je to u nás, Števko môj, čím ďalej, tým horšie. Ale ty sa len drž poriadne a buď poslušný, aby nikto nič proti tebe nemal. Každý deň sa za teba veľa modlím. Ozaj, aby som nezabudla, strýcovi Komárovi už padli traja synovia a štvrtý syn mu leží kdesi v Haliči, na Červienku. Tak si len na seba dávaj pozor a o Eve Hlavajovej. Pán Richtár, viete, čo som vás prišla prosiť? Čo chceš, Eva? Či by ste mi neposlali Paholka? Mám suché obilie na poli a bojím sa, že mi ho zaleje. Veď máš kravy. Mám. Ale akási som chorá. Tak, ty si chorá. A prečo si chorá? Pán Richtár, ja... Vidíš? Nemala si sa zháňať za chlapmi. Mala si žiť tak, ako sa na poriadnu ženu patrí. Aj vy takto. Bože môj. Každý ma len odsudzuje, viní. A majú pravdu. Pozri, ja by som ti toho Pavolka mohol dať, ale sama uznaj. Čo by povedali ľudia, keby videli, že ja, Richtár, ktorý chodím každý prvý piatok na sväté prijímanie, pomáhal takým ženám? Tak čo mám pre Boha robiť? To neviem, ale môj Paholok nepôjde. Veď mi všetko zaleje. Tak ti treba. Čo si prišla, Eva? Pre Boha vás prosím, teta Koreňová, trochu mlieka pre syna, hladný je. A nemám, čo by som mu dala. Mala si lepšie gazdovať. Ale ty sama vidíš, čo si si prigazdovala. A vy aspoň Adamu dieťati. Napíšem mu. Veď keby Adam prišiel, hneď by bolo lepšie. Ale takto... Robiť nevládzem, pomôcť mi nikto nechce. I všetko obilie mi zalialo na poli, len znitá slama ostala. Adamko, synček môj je hladný. Keby sa mi už len muž vrátil. Len sa nepretvaruj, ty farizejka. Človek by si myslel, že nevie ani do desiatich narátať, a ona? Ja ju falošnicu jednu. Ráda si, že je tam. Nie, detka, krivdíte mi. Čo sa stalo, stalo sa... To sa už neodstane, ale keby Adam prišiel, aj by ma vyhrešil, aj vybil, ale lepšie by bolo. No, len počkaj, až Adam príde, ten ti povie svoje, ten ťa naučí, ty nehanebnica jedna. Nesmieš sa tak spúšťať, Eva. A čo mám už robiť, tetka Ilčíčka? Každý na mňa hľadí ako na najväčšiu hriešnicu. Nikto mi dobrého slova nepovie. V dedine sa ani ukázať nemôžem. Každý na mňa prstom ukazuje. Nečuduj sa im, Eva. Zvedaví sú. Chceli by vedieť, kto je otcom dieťaťa. No a ty nechceš... Nemôžem, tetka. Uverte mi. Sľúbila som, že nepoviem. Len jedno mi verte, som nevinná. Až raz všetko vyjde najavo, presvedčite sa sama. Ja ti verím, dievka moja. Len... Ja viem. Myslia si, že hrám komédiu, že si z nich robím bláznou. Aj Koreňová mi povedali, že som farizejka. Ale ja naozaj chcem, aby sa Adam vrátil. A píše ti? To je to, že nepíše. Hm. Hlavu mi ide roztrhnúť, ako rozmýšľam. Čo sa s ním asi mohlo stať? Či ho guľka netrafila? Či sa volia ako nedozvedel, čo sa so mnou stalo a nahneval sa? Už mi aj tak do očí šťuchli, že ho vraj vyreklamovali, ako som prosila, ale vraj nechce prísť, keď som ja... Musíš takto... vydržať, dievka moja. Vydržať?
Ale ako? Keď sa už ledva hýbem a mám na krku celé gazdovstvo. Kým to ešte išlo i zapriahla som sama, i kosy som zachytila, ale teraz nič nemám. Nič nemôžem. A keby aspoň do úst bolo čo položiť. Aspoň pre Adamka. Vezmem si ho k sebe, keď ti už ide ťažká hodinka. Aj pomôžem ti, čo to. Len, no, veľa nečakaj. Sama si neviem rady, keď som osamelá ako ten prst. Ach, detka moja dobrá. Čo mi povie Adam, keď príde? Keby už prišiel. Keby prišiel. Vyrovnajte sa tam. Raz, dva, tri, štyri. Raz, dva, tri, štyri. Nevlečte tie nohy ako kláty boha vašeho. A čo sa tam motáte? Držte krok. Raz, dva, tri, štyri. Raz, dva, tri, štyri. No, ide to. Jak telce. Dva, tri, štyri. Nedrmol. Chcel by som vám aj odpísať, mamo moja, len času nemám. Stále len cvičenia, pochody, zákony a Čatárona. Viete vy, mama moja, kto je to Čatárona? 26 faciek cez deň, počítal som ich, viem. U nás je to čím ďalej tým horšie, ale ty sa len poriadne drž a buď poslušný, aby nikto proti tebe nič nemal. Poďme, raz, dva, tri, štyri, raz, dva, tri, štyri, raz, dva, tri, štyri. Ilči, ty nemelo jedno, no čo sa tam motáš ako tela? Ty lenok zasraný, ja ťa naučím! Jedna, druhá, zasa pribudli dve a bolia, ukrutne na tvári bolia. Koľko ich bude ešte do večera? Banda lenivá! Poďme a spievať! Raz, dva, tri, štyri, raz a dva! Sebráno na kurý zálog, na kurý zálog, na kurý zálog. A soňok na kvíčet háno. To je spevneníci. Toto vy pokladáte za spev. Dospívať. Čata, pozor. Zastavit. Stav. A tak. Ruky v bok. Drep. Stik. Drep. Stik, raz, dva, raz, poďme, neulievaj sa tam! 9, 10, 11, keby ste to videli, mamo moja, nepísali by ste, buď poslušný, aby nikto proti tebe nič nemal. Nepoznáte vy Čatára rovno, mamo. U nás je to čím ďalej, tým horšie. Hlavajová už porodila, v dedine to vrie ako v kotli. Ľudia nemajú čo do úst položiť. Nás Čatárona ľahko nakrví. Bytkou, drepmi, kopancami. Ostatní už dávno prestali s cvičením a my pochodujeme a pochodujeme. A teraz ešte toto. Drep, stik, drep, stik, drep. Stik! Čata, pozor! Rozchod! Konečne. Ja mu krky vykrúti. Už sme mohli byť dávno na obede. Slnko páli ako v pekle. A ty by si ohľadel osmede šaškom. Aspoň si tu na tráve trochu sadnem. Joj, joj, tak. Kosti ma bolia až aj. Je se flat tam! Čata, pozor! Troj stup nastúpiť!
Čata, smer osamelý strom pred nami, rozostup 10 metrov, oko prestojaceho strelca vykopať! Aňme, ani krenšie! Tak, aby to trafila aj s tým životom. Edova sa držíš na nohách a ešte, aby si teraz zdrel ako kôň. No, máme sa na čo tešiť. Banda lenivá! Rýchlejšie, rýchlejšie! A tak ukážte, čo viete! Vy darebáci! Hoveda! Poďme, poďme! Nevládzeš? Pomôžem! Šikovnejšie! Rýchlejšie, leňo, si na nič hodný! Vám sa nechce, čo? Ilči! Rýchlejšie! Nezáhľaj tu! Darebák, aký si! Ja tvojho... Máte! Tu máte lopatu, kopte si vy, keď sa vám nepáči. Čo si to? Ty hovedo jedno prašivé! Ja ťa tu... Štefán, zadrž! Zabil si ho. Štefán. Ale ty sa len drž poriadne a buď poslušný. Buď poslušný. Buď poslušný. Už vám teda viac neodpíšem, mamo moja. Zakázali mi. Ani času už nie to. Zajtra ráno ma zastrelia. Zabil som. Pýtali sa ma, prečo som zabil. Nevedel som, ako im to povedať. Nie, neľutujem, čo sa stalo. Iba vás mi ľutujem. Práve tak by som bol zabil besného psa, ktorý by do mňa dobiedzal. Ja neviem. Ja sa v tom všetkom nevyznám. Ale nemohol som inak. Mamo moja, aspoň takto si vás ešte naposledy pozdravujem. Aj Hanku Belanovie. Bože, aké to bolo krásne, keď som ju tam pri močidlách prvý raz boskal. Nevedeli ste, ani sa to už možno nedozviete, že som ju mal rád. Zajtra ráno všetkému bude koniec. Majte sa tam v rástokách dobre, mamo. Mama moja. Chcete si vonka? Doniesli sme dieťa na krst, prosím pekne, pán kaplán. Na krst? A či? Od Hlavajov. Tej Evy Hlavajovej, čo má muža na vojne? Áno, prosím. Také deti nekrstím. Ale ako... Povedal som, dieťa pre spanky nekrstím. Bože
si počne? Čo si ja úbohá hriešnica mám počať? Adamko plače, hladný je. Dieťa mi nechcú ani pokrstiť. Keby len Adam prišiel, iba on mi môže pomôcť. Bože, aký pekný letný večer. Tak ako kedysi, keď bol Adam doma. Svietil mesiac a v šašine pošumieval vetrík. Len brezy boli peršie a divé husy vtedy leteli. Ach, Adam môj. Kedysi som si tak rada zaspievala o zoranej zemi, o horúcom slnci, bielom koňovi. Už z tej pesničky neviem nič. Stratila sa ako môj život. Potočík, šumíš, hučíš, naplnili ťa dažde. Ale mne úboje už nepomôžeš. Keby tak Adam prišiel. Keby prišiel. Ale on nepríde. Určite nepríde. A ja... úboha. Mala si žiť tak, ako sa na poriadnu ženu patrí. Keby ste vedeli. Keby ste vedeli, ako to všetko bolo. Len sa nepretvaruj, ty farizejka jedna. Ja naozaj chcem, aby Adam prišiel. Bože, prečo mi neveria? Ach, vodička, hlboká si. Nie, nie. Povedal som, dieťa prespanky nekrstím. To je hlúposť. Nesmiem to urobiť. Nesmiem. Kriste Ježiši. Kriste Ježiši. Ráta! Eva Hlavajová utopila sa. Ale nevravte, Eva Hlavajová, že sa utopila? Hej, pred hodinou ju našli v pláni, kde sa kone brodia. Chudera. A neviete prečo? Pôjdem sa pozrieť. Ona sa musela len muža báť a to dieťa jej dodalo. I biedy sa natrela a ľudia, viete, akí sú u nás pľuhaví. Blížnemu pomôcť, Bože chráň. Mám ju odkryť, pán notár. Chcete ju vidieť? Nie, netreba. Išiel niekto po lekára. Išli na voze. A príčiny nenašli ste? Nič, nejaké listy alebo niečo také? Ja, nič. No, ja myslím, či nenechala nejaký lístok, prečo to urobila, alebo tak meno otca toho dieťaťa. Ja. Všetko sme prezreli. V modliacej knižke, azda. Ani v tej sa nič nenašlo. A kto ju opatroval? Myslím tu, Sivoňka. Sivoňka? Poďte sem bližšie. Vy ste ju opatrovali? Áno, ja. A nepovedala vám nič? Ani len slovka. Včera večer sa bez slova vybrala von a už sa nevrátila. Ešte som jej vravela, aby nešla. Ale ona mi ani neodpovedala. Myslela som, že išla do maštale. A ona, ach, Bože môj, taký koniec. A iný tu nechodieval nik? Nož, chodieval. Ondrej Koreňov prišiel za vše pomôcť. Ale s tým nehovorievala, lebo je nemý.
A mužovi nepísala, že by sme sa tak... Veď to je to. Adam sa už niekoľko mesiacov neozval a Eva mu tiež nepísala. No, nie je celý prípad jasný. Hlad spoločenskými pravidlami neodôvodnené tehotenstvo a muža doma niet. To je priveľa na jednu ženu, odkázanú iba na vlastné ruky. V jej položení by málo kto inak robil. Na vine sú pomery. Ale ktože za ne môže? Ej, tak už len nemusela. Tu je poda jedným aj horšie a žijú. Ma volali, pán notár? Zavolal som vás, Kúrňava. No. Počul som, že ste sa dostali krčmárovi, Áronovi na dvere. Baveru dostal, prisám Bohu. Ani diabli ma už odtiaľ nevymažú. Nevedel som, že tak radi pozeráte do fľaše. Keď sa fľaša nechce pozerať na nás, musíme sami do nej. Ale... Čo bude s vami? Čo by bolo? Predajú mi tú moju búdu a bude. No. Už a vy? Pôjdem kačie. To ti je do smiechu? Aký si len. Aj včera, keď som vyšetroval pri nebohej Hlavajovej, si sa iba uškrňal. Nož, keď sa má človek na čom? No máma zaplakať. Chalupa pôjde do pekla a ja budem mať o starost menej. No, poďte, Jano, trochu si vypijeme. Bojí sa, notárisko jedno. Tušíš, že viem, ako si zevou. Ale nenamáhaj sa, z Kúrňavu nič nevytiahneš. Kúrňava všetko vie, všetko počul. Ako ti to Eva v kancelárii vykričala. A teraz sa ma bojíš, ty smrát. No len počkaj, ešte ti Kúrňava môže dačo. Vypíte, Jano. Na zdravie. Na zdravie, vám veľkom. Vieš, Jano, tak mi ťa prišlo ľúto. No. Dopočul som sa, čo ťa postihlo a teraz. Ako si povedal, že pôjdeš kade ľahšie. Vieš, keď ťa vidím takého ubiedeného... Tak, pán veľko, možný život je veru čertov. To ti chcem povedať, Jano. Chápem vás, pán veľko, možný, chápem. No, na zdravie, pán veľko, možný. Na zdravie. Na zdravie. No, dobrú pijatiku máte, pán otár. Ej, veru dobrú. Nalejem ešte. Nalejte, že. Jano, no. Chcel som vám... No. Čo skoro bude rok, čo som tu na tejto pohovke. Jem, pán veľko môj. Čo? No. Čo vieš? Povedz, čo? No, že si na nej radi poležíte. Čo by si človek nepoležal však? Dobre, Jano, ale... Ja som na nej neležal sám. No veď, ja by som tiež sám neležal, keby som nemusel. Ale aj ja niekedy takto časom, viete, mám v lazuchách takú... Mariša sa volá. Mariša. Diabol. Tak povedz konečne, čo vieš. No žele, pán veľko možný, keď ja viem všeličo. Ojojojoj. Ale vás by to nezaujímalo, kdeže také dedinské pletky, čo... Kúrňava, ja vás! Voľno! Dobrý deň. Čo máte nového, strážmajster? Máme zbeha. Zbeha? Áno. Práve došlo oznámenie. Koho? Volá sa Adam Hlavaj. Muž tej, čo sa utopila. Chytiť?
chytiť ho! Nenáčte sa rozšulovať, pán notár. Akože môžeme hlavaja chytiť, keď Dorástok ešte neprišiel? Neprišiel? Veď hovorím, že prišlo iba oznámenie. Ale to ešte nič neznamená. Ach, tak. Kto vie, kde sa mohol zamotať? Nie je to jedinelý prípad. V takej trme vrme pomrelo už veľa ľudí. A keby aj skutočne utiekol, Rástoky sú od bojska ďaleko. Ja... Ale... Striehnuť na neho? Striehnuť? Čakať! Zľakol sa. Kde si sa tu nabral? Utiekol som. Kde je Eva? A ty, Adam, nevieš? Čo? A zda sa nestalo dačo? Ba, Adamko môj, stalo sa. Čo? Čo je s ňou? Eva sa utopila. Utopila? Prečo? Ako? Keď to nik nevie, decko malá a hovorí sa, že si vzala život a zda preto, lebo sa ťa bála. Čo, decko? Eva mala decko? A s kým? Nevedno. Dosť sme sa jej navypitovali, ale ona bola ako hrob. Nedaj Bože z nej slova dostať. Suka. A nie, že tak. Suka. Ada. A naozaj neviete, kto by to mohol byť? Nie. Ako by si do hrobu všetko hodil? Zabil by som ho ako psa. Nezabil by si, Adam, nezabil. Robia sa tu také svinstva a... Pozri, ani ústa sa neopovážime otvoriť. Aj syna môjho... Števka, zjedli. Tak nechcel ísť. Sama som ho biedna mater vyhnala na vojnu. V listov mu duplikovala, aby bol poslušný. A zabili by ho. A čo môžem? Povedz. Koho to tu máte? Kuchy neušiel. Stoj! Stoj! Ilčička, odkedy sa tu hlavaj zdržuje? Len od včera večera, pán strážmajster. A prečo ste ho prijali? Viete predsa, že prechovávať dezertéra je zakázané. Je to predsa náš známy. Prišiel ako sused. Mali sme ho vyhnať? No, a kam utiekol? Neviem. Neviem, pán strážmajster. A keby som aj vedela, nepovedala by som. No tak vás musím dať odviesť do Vranova. Mne je to už jedno. Predpisy sú predpisy a nemôžem ináč. Ste nespoľahlivý živel. Úrady vám nedôverujú. To viem, pán strážmajster, a nemrzí ma to. Thank you.
Kurňava. No čože, pán notár? Jano. No. Jano, bol si tu minule, však keď tu bol strážmajster Anďal. No bol. A počul si, čo povedal? Počul. Nož vidíš, taká hamba prišla na našu dedinu. No. Zbeha máme. Iní vylievajú krv za vlast a on jednoducho utiekol. Nucne sa zachoval, nucne. Keď iní, aj on mal vydržať. Mal a vidíš. Mal. A keby... No, ale to všetko na mne prischne, na mne, že nedbám o poriadok. Vyhádam, za to nemôžete? Nemôžem, myslíte, že nemôžem, ale páni po mestách tak myslia, že ja. Že akoby som ja mohol každému za chrbtom stáť. Každého na povrázku držať. To by mali žandári, ale to sú veľkí leňosi. No, to máte pravdu, pán notár. Len frajerky by zháňali a vylihovali s nimi. Však? Tak. No. A preto ja musím pred pánmi všetko zahládzať. I teraz. Ja sa musím postarať, aby Adam Hlavaj bol chytený, aby sa celá dedina od hanby očistila. No, tak. A aby... No, veď vieš. No, nie je to také jednoduché. Akože vy sám môžete však Hlavaja chytiť. No vidíš, to mi robí najväčšie starosti. Sám nemôžem a ani nesmiem. No. A pomoc nemám. Tak. Dedina sa však očistiť musí. A to? Preto som myslel na teba, že by si reku ty. Ja, ale páno, tak... Veď nie zadarmo. Vlast také služby nežiada zadarmo. Práve naopak, vlast by sa ti veľmi pekne odslúžila. Jo. A odmenila. Jo, aj tak, ono, to je také... Žiadne nie. Žiadne nie, Jano. Vlast je na prvom mieste. Keď ide o vlast, nesmie existovať nejaké priateľstvo, susedstvo. A ešte i otec musí svojho syna vyzradiť. Rozumieš? Musíme dedinu očistiť, lebo ani nevieš, aké následky by to malo. Dane by sa museli platiť väčšie. Rekvírovalo by sa veľa. No? Aj môžu aj všetko povračať. Ale smiešný si, Jano. Keď to neurobíš, ty urobí to iný. A ja som práve na teba myslel, lebo som ti chcel pomôcť. No, dom ti idú na dražbe predať. A tak by si sa mohlo ľahko zakrániť. Keď tak... No, už nedbám. No tak. Len mi musíte... Čo? No povedať, čo mám robiť. Nič, len budeš dávať dobrý pozor. A keď zbadáš, že je Hlavaj v dedine, oznámiš mi to. Tak. Ja sa už o ostatné postarám. A len čo bude Hlavaj chytený, vybavím aj tvoju vec u Árona, rozumieš? No nebojte sa, pán notár, ja už... Ale predtým ste spolu píjali. Predtým. Ale ako to urobil, nechcem. Dobrý. Pán Áron, deci borovičky. Nem kurňava, nenalejem, dlžní sú mi, peňazí nemajú, iba za hotové. Aha, a toto hľad, čo je? Vidíte, koľko? Aj tuto kmotrovi naliať. No, čert je tvojim kmotrom, nie ja. Ale, no to už až prečo, kmotorko. Nech sa páči, 2 deci borovičky. Nebudem ja piť za judášské groše. Ale, čože? No, pozri, keď nie ja, tak bol by to urobil iný. Okolický ma už dávno prosil, aby som oznámil, kde je Hlavaj schovaný. No a nie som ho zazrel, no tak som mu to povedal. No, vieš, čo si? Judáš, matar, špion. Matarko, preto zahnevá. A ešte sa pýtaš, takých ako ty by mali obesiť. Ešte si myslíš, že niekto bude s tebou za judášské groše piť? Ľudia, veď majte rozumieť, ja... Fuj, že sa nechám. Judášské groše. Ty si horší ako Judáš. A týmto chlapom sedieť v jednom stole. Za to, že si ty chcel pár groší, musia teraz zadám aj s kramárom, u ktorého ho našli, sedieť v klátku na obecnom dome. Že sa zem pod tebou neprepadne. Chlapi, vyrazme s ním. Nechajte ho. Škoda si je s ním ruky špinic pod liakom. Ale chlapi, ja či som Judáš? Ja som
Ja som, počkajte, ja vám ukážem, že ja nie som. Ja vám dokážem, kto je kurňava, ja vám to dokážem. Adam. Ale tu je škára ako svet, tak ju trochu... A na čo to? Ešte im budeš škári zapchávať. Nebojte sa, oni tu sedieť nebudú. Kdekoľvek človek je, musí sa starať predovšetkým o to, aby mu bolo dobre. A to ti asi sotva bude dobre. Len čo budeme do rána robiť? Sedieť. A už čo to by šlo, keby si do rána nezamrzol, zima je. Mňa už teraz na nohy oziaba. Múriská sú teda silné? O teda sú. A pre nás by stačili aj z papiera. Áno, už stačili. Mohol by nás zajtra ráno regiment žandárov hľadať. No poďte, sváko, láhneme si. Čo? Počul si niečo? A? Nie, tu sa vám asi niečo zdalo. Ale nie, zas, počuješ? Počkej. Ale to bude asi mačka na povale. Počúvaj dobre. Na povale, kto si je? Ale azda neveríte v strašidlá, sváko. Adam, Kramar, preboha. Tichšie, pred dverami sedí žandár. Podajte ruku, vyťahne vás. No, tak rýchlo. Teraz poď, Adam, ty. Poď. Kúrňava, to ste vy? A čo ste to? Nevidali sa. A bežte. A Adam, aj vy, Kramár, odpustil, že som. Viete, ja nie som. Ja nechcem byť judáš. No, ďakujeme ti. No. Poďme, Adam. Počuj, Adam. Adam, chceš vedieť, kto ti Evu zhumploval? Kto? Povedzte. Notár okolický. Okolický? No. A viete to iste? Viem. Určite. Čo tu chcete? Dobrý večer. Takto sa hostia nevítajú, pán notár. Povedzte, čo odo mňa chcete? Len niekoľko slov. Prišiel som k vám ako k chlapovi. A varí, nie som chlap? Nie. Stará baba ste. Vy, prečo? Bojíte sa povedať pravdu? Ktože sa bojí? Vy. Ja. Jaže sa, tak aby si vedel, sedliak, tvoja žena bola pri mne. Tak prečo? Bola. A sama sa mi ponúkla. Nechcel som, vravel som, že má muža. Ale ona sa mi vysmiala a sama ma ťahla k pohovke. A kto vie, s koľkými sa okrem mňa... Klameš! Ty lotor, klameš. Cítim to z tvojich chvastavých rečí, ako sa bojíš. Ako slabosky cigániš. Chce zvaliť vinu na ňu. Eva bola nevinná. Moja Eva bola nevinná. To ty si ju zneužil.
A jak ti to teraz? Já. Zdochlina špinavá. Ani dotknúť sa ťa človek nemôže. Hneď sa položíš aj sám. Zlé je, pán notár. Ľudia sa búria. No a? Na to ste tu vy, pán strážmajster. Na to sú tu predsa vojaci, aby ste porobili poriadok. Nemôžeme tu už dlhšie ostať. Nedáme sa predsa tým šialencom roztrhať. Ale čo, verejný poriadok? Vlast? A to je všetko pekné, pán notár, ale nás je tu len pár. A vojakov tiež iba 10. Ste ozbrojení. No to sme, ale čo je to platné, keď ich je tu na tisíce? Aké tisíce? Bože môj, to nesmieme brať do úvahy len Rastoky, ale aj všetky okolité dediny. Veľa husí premôže aj sviňu. A čo teda mám robiť? Zbalte, čo máte a čím skôr preč. Prídeme po vás. Keby som vládal, ale vidíte, chorý som. Nož ako myslíte? Len čo nadíde vhodná chvíľa, prídeme po vás. Čakajte. Tetka Ilčička, pozrite, aj Jano Porubov ide. Aj ten už vracajú sa. Je po vojne, každý sa ťahá domov, ako na večer z roboty. Majú že ľudia radosti. Tetka, a tamto Matúzov Ondrej sa vrátil. A mať ho tak objímajú. Mne nepríde. Mne môj števku nepríde. Mne nikto nepríde. Ani dnes. Ani zajtra. Ani nikdy. Tam ho zmárnili. Ďaleko. Oj, Bože. Bože, ako to bolí. Ľudia sa radujú. Tešia sa. Bože, a ja? Ľudia! Mne nepríde. Nepríde. Tu bolo bez vás. Nepiku, motor, nepím. Napísa, kvotrík. Čo by sme si nevypili? Zabudni ti na staré hnevy. Vypijem dneska, si vypijem. Ako si vypijem? Aj Boh zdravia, susedia. Adamko, poď si s nami vypiť. Vypí si, Adam, dosť si sa natrpel. Krčma, nalievaj. No, len pomaly. Lej a nefrfli, ty starý smrt. Adam, si to ty živý, zdravý. Juro, ako vidíš, som to ja. Už bude skoro rok, čo som dobojoval. Nehovor, ako? Celkom jednoducho, ukázal som im pet. Tak sme mali všetci urobiť. Ujasnil. Ale šert vedel, že to tak vypálí. Hovor, čo, ako je? Ale aké tam reči. Maďari zhodili kráľa, vojaci strhávajú označenia šaržiam, fliastkajú ich po papuli, pánov ľud náňa. No, vieme. Opísať sa to nedá. Vojna oproti tomu, čo sa teraz ide robiť, bola hračkou. Človeče, hovor, pretože vieš, skrýval som sa a som zvedavý, ako sa to všetko skončilo.
Čo robia žandári? Vojsko? Aké vojsko? Vojska nie. To sa všetko rozprchlo. A žandári? A tí majú teraz šábes. Usmievali sme ich, ktoré si ich dedine, keď sme išli domov, ani nemukli. Hej, vidíš, nepovedal som ti to ešte v Rusku, keď sme trčali v zákopoch, že to príde. Povedal, ale vravím, čert to mohol vedieť, že sa to takto všetko skončí. Hraček to muselo prísť, ako po zime jar. A uvidíš naozaj, čo ešte bude. Povedz, môže im človek odpustiť všetky tie svinstva? Veď, aj s Evou, čo sa porobilo. Ako ju skantrili. Skantrili. Veru, skantrili. Ale nech ich Boh uchová. Jedného som už poriadne popreháňal, ale je ich tu takých viac. Kým všetku tú háveť nevyplienime z našej zeme, nezbavíme sa jej načisto a nezačneme od gruntu, nikdy dobre nebude. My vždy budeme len hovedami, poslušným dobytkom pána kráľa, ktorý nás bude dávať ceka do salámy. Budú nás drať do siedmej kože, ako nás drali dosiaľ. Tu sme, žijeme a nedáme sa! Zamorili. Ej, veru, dosť. Ani ten tam nemá zľutovanie, Áron. Tá maškara. Ten, veru. Na toho by sa zišlo počkoriť. No keď vravíte, kúrňava, tak sa do toho dáme. Áron. Áron. Idi zo šentíša. Pán vojak ja. Akýže som ti ja vojak. Hýbaj odtiaľ von. No poď. No tak ide, že moje ide. Treba na neho prísnejšie. Ale ľudkovia, dajte pokoj. No nechajte ma na pokoji, ľudkovia. Dajte mu. Dajte mi pokoj. Poriadne, poďme. Pozrite, vojaci. Vojaci idú. Nech idú, čo my im ukážeme. Čo akí vojaci? Mene zákona vás vyzývam, aby ste sa rozišli. Akého zákona? Kde máš ten zákon? Zákonov už nie, zákony padli. Tak je. Aký kúmaj sa to tu rozdrapuje. Dalo s nimi za všetkými. Hurá, hlavu, ani chlapi, hurá. Nebudeme sa báť už oplencov. Hlapi. Ale utekajú prežníci. Chlapi, majte rozum. Hádam, ste neprišli preto domov, aby ste sa dali pre túto smradlavú krčmu postrieľať. Nebojte sa, tá nám neutečie. A vy ženy domov, čo tu sliepňate? My si to vybavíme, to je chlapská robota. Pušky keby boli. Eba, strechu nad nimi zapáliť. To pôjde ťažko. Prečo ťažko, Adam? To nie sú vojaci, to sú decká s materinským mliekom na brade. Veď hej, ale majú pušky. Kto má pušku, veľa sily nepotrebuje. U takého si s kolom neporadíš. A dať sa zabiť? To nie. Krvi už bolo dosť. No a čo teda? Viete čo? Iste budú po dedine chodiť stráže. Tie treba pochytať a odzbrojiť. Hej, a ako? Ako? Počká si na ne po 4, po 5 chlapov a tak. No. To je dobre, chlapi. Tak je, poďme. Poďme, Marej. My im teraz ukážeme, kto je v rástokách. Pánom. Marka! Marka! Prosím, pán veľkomožný. Kde sa zazmotáš? A bola som pozrieť vonku. Zle je, pán veľkomožný. Čo je? No v noci chlapi pochytali vojenské stráže. Pozatvárali ich a teraz obklúčili žandársku stanicu. No a idú ich vraj vešať. A aj šibenice vraj už majú. A vojaci? Ostatní vojaci kde sú? No, tí sú tiež tam, ale už len piati. A ľudia vravia, že z Rástok nepustia ani jedného pána. Kto to povedal? No, dievča Matajovie, dolník. Čo ja? Joj, ozaj, vonku vás čaká Richtár. Zavolajte ho, hneď ho zavolajte. Áno, prosím. Pán Richtár, poďte. Kde ste tak dlho, Richtár? Už dávno som po vás dal poslať. Nemohol som. Zakázali mi k vám prísť. Kto? Rástočania. Ale veď to je revolúcia, vorčiak. Odvezete ma do Vranova. Veď ja by som, pánu Tarave. Čo, ale... Vidíte, čo sa robí. S vojakmi nedobrí ľudia sú na stredení ešte by...
Keby ste sa radšej skryli, tu myslím v Rástokách. Ale keď... Nechcem to zadarmo. Dobre zaplatím. Ja by som, ale... Akože to chcete? Len tak verejne? Ja neviem. Slame by som vás mohol odviesť. Ako? V slame? Tak, nakládol by som na slamu, akoby na predaj, a vy by ste si ľahli do nej, tak by vás nikto nezbadal. Nedbám hoci, ako len mi pomôžte. Pán strážmajster, idú sem. Ilčička ich vedie. Mali sme v noci odtiaľto odísť. Kto vie, či teraz nebude už neskoro. Myslíte? Vidím to. Pozrite sa. Idú zo všetkých strán. Je to čudný ľud. Z tejto stránky síce som ho ešte nemal možnosť poznať, ale obávam sa. Prečo? Sú medzi nimi frontoví vojaci. Niektorí majú zbraň a vedia ňou narábať. To je pravda. Zhovedila zberba bez vzdelania. Možno. Ale majú pravdu. A to za zako? Žijem tu s nimi a viem. Trpeli dosť a teraz ich to ospravedlňuje. Ja pravda, vzdelanie nemajú, ale aké vzdelanie my od nich vlastne vyžadujeme? Také, ktoré vedie k slepej poslušnosti. Vzdelanie, aby som ho tak nazval, ktoré sa dáva do bitku, keď ho učia chodiť v jarme. Ale... Áno, áno, tak je to. Ak tých ľudí niečo urobilo hovedami, boli sme to vlastne my, alebo lepšie povedané, naša kultúra, ktorá jedných vymaňovala z púd zákona a druhý násilne v ňom držala. A čo? Sú to nakoniec slová, ktoré nemajú so životom nič spoločného. Ale na ich mieste ani ja by som nič iné nerobil. Čo budeme robiť? A musíme ísť von a opýtať sa, čo chcú. Dnu sa v žiadnom prípade nesmú dostať. Dvaja so mnou. Bajonety nasadiť. Rozkaz. Ľudia, čo tu chcete? Vraťte sa odtiaľto. Nechceme vás tu. Syna mi dajte. Počujete? Syna mi dajte. Ja vám nerozumiem, čo chcete? Syna, môjho syna mi vráte. Páňom, pobežte. Zahradí, šerci. Ohliži. Pánuši, nikáto psov. Ježička, dajte mi pokoj. Čo mi tu, čo vám tu? Počujete? Syna mi... Joj! Vrahovia! Ilčičku zabili! Ilčička je mŕtva! Zabili ju? Bodákom ju? Bodákom prepichli! Meštie! Chlapi, nebláznite! Prečo chcete ísť hlavou proti múru? Poďte zopiati, dostaneme sa im od chrbta! Chlapi, toto tam dneska robí so slamou. To sa teda čudujem. Kto má dnes také starosti? Pozrime, veď je to Richtár. No ale prečo práve dnes má takú pilnú robotu? No to mi teda tiež nesedí. Postojte, pán Richtár. Kde to veziete tú slamu? Do Lazúch. A komu? Omula, čo ťa do toho?
Vypituje sa ma ako dajaký žandár. Dnes sa zo slamov nerobí. Prečo by sa nerobilo? Veď je nie nedeľa. Daj pokoj svákovi. Ja viem, že tú slamu neveziete len tak. Vidíš predsa. Chlapi, prešťurajte voz. Možno v ňom niečo objavíme. Ale susedia, majte predsa rozum, čo by som... Odpála bok. Ja neviem, či to má... Ale, hlavne. Susedia. Tu niečo je. Zahrabni hlbšie. No, susedia. No, ale pozrime sa, koho to tam máte rýchta? Ale, a pravte rýchlo. Notárisko má prosiloť. A čo vás tam po ňom odvlečiem od opekla? Už tak ty rýchtáruje. Pánov chráni. Áno. Pánov sa zastáva. Len s nimi čachroval, nás to nikdy nezastáva. Na, kde len mohol, poršil nám. Na! Tomáš, ľudia, nebyste! A čo urobíme s notárom? Okúpeme ho! Do vody s ním! Tak, kde aj Eva hlava ju a pre neho skočila! Zľutovanie, ľudia! Preboha vás, prosím, majte zľutovanie! Neprpoc, neprpoc teraz, prosím! Okúpať ho! Poriadne ho okúpať! Posaďte ho do vody a priviažte, nech tam rozmýšľa, aký je zlodný. Ľudia, prosím vás, pekne vás prosím, majte rozum. A ty si ho mal, keď si Evu... Podaj poriadný kameň, položíme ho na dosku, aby ho pridržala. A nech sa nevyšli, len aby sa neprevalil. A čo, nech sa prevalí. A ľudia, my sa utopím, ľudia, pomôcť. Ty voláš o pomoci? Joško, hoď aj mne voračo. Ale ty by si všetko chcela. Mne hoď, Joško, mne. Vypíme si, susedia. Martin, Martin, zali mi, čo si mi dal. Vypíme si, čo sa mi. Na zdravie, susedia. Prez baronom. Vidíš, čo sa tu robí. Adam. Vidíš to? A je dobré. Aspoň si v Rástokách zapamätajú tento deň. Áronovi izbu už istotne rozbúchali. Ak to ešte neurobili, urobíme to my. A to už za to, Adam. Tak, každá naša slabosť sa začínala v tejto prekliatej diere. V nej nám predávali otravu, štátnu, pretože jeho viny patria štátu. A preto treba ju rozbiť celkom. Počkajte chvíľu s vámi. Kam ideš, Adam? Hneď, hneď! Daj sem tú flašu! Vera moja, napísanie je nám aspoň raz na svete dobre. Nebude nás viac zároniško vyčičiť. Nebude nás viac zároniško vyčičiť. Ľudia! Ľudia! Hory! Hory tam, tam sa pozrite, tam hory! Je to. To si ty, Adam, podpálil. Prečo? Prečo si to urobil? Tak, sváko. Treba sa nám zbaviť aj tejto pliagy, keď chceme byť naozaj slobodní. Slovenský rozhlas uviedol dramatizáciu románu Mila Urbana Živý bič. Pre rozhlas napísal Pavol Hudík. Dramaturgia Michal Príbus. Hudba Jozef Malovec. Zvuk Julius Lavo. V réžii Otavarečku účinkovali Hana Meličková, Karol Machata, Anton Mrvečka, Elo Romančík, William Záborský, Julius Pántik,
Vladimír Durdík, Beta Poničanová a ďalší. Vyrobil Československý rozhlas v roku 1969.